7 match. To je presne ono. Ináč... Aha, už neviem to otvoriť. Počkaj, to nie. I can see all obstacles in my way. Here is the rainbow I've been praying for. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. Keď to točím úplne najviac. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. Bright, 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 sunshiny day. I don't have one. It's gonna be a bright, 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 sunshiny day. Ty sa nehybí, ako ty to točíš. Ale však ja spievam s nimi. Ja ich mám všetkých štyroch tam. Ale všimáš, že aký tmavý súd je to? Aký čo? Dobrý sú, dobrý sú. Oni majú všetci čierne niečo. Čierne a čo je na čo hnevý. You're brown and they're dark. Dark singer, dark song. Dark. We are waiting for the brown. Brown. Yay, it's finished. Sound good. Nájdeme niečo hnevý. Dobre, stop, stop, stop.